Je 5. júl, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes akreditačné listiny od veľvyslancov viacerých krajín, ktorí pokrývajú Srbsko na tzv. Nerezidenciálnom základe, ako sú Sierra Leone, Laos, Tajland, Namíbia a Republika Južná Afrika. Vučić vyjadril nádej v úprimné prehlbovanie vzťahov, spolupráce, vzájomného porozumenia a v budovaní pevných väzieb v duchu priateľstva a medziosobného rešpektovania. Ako prezident vyhlásil, neexistujú veľké a malé krajiny, ale priatelia a partneri, s ktorými máme záujem budovať spoločnú budúcnosť. Pri zveľaďovaní vzťahov a napredovaní má kľúčovú úlohu diplomacia a každý veľvyslanec so sebou prináša veľké bohatstvo, skúsenosti, originálnu perspektívu, energiu a odbornosť, ktoré obohacujú naše spoločné snahy k rastu a prosperite. Prezident Aleksandar Vučić dnes prijal deti srbskej národnosti z regiónu a diaspóry. Poďakoval im za sviežu energiu, ktorú priniesli so sebou do Paláca Srbska a vyjadril hrdosť, že ich dnes môže pohostiť. Ako spresnil, deti pochádzajú z centrálneho Srbska, Kosova a Metochie, z Republiky Srbskej a Bosny a Hercegoviny, Severného Macedónska, Veľkej Británie, Talianska, Rakúska, Nórska a Nemecka. Pochválil ich, že si zachovávajú svoje srbské tradície a jazyk v prostrediach, kde žijú, a že to pre Srbsko veľa znamená, keď deti vedia, odkiaľ majú korene. V Srbsku dnes oficiálne začala kampaň Šoferuj oddychnutých, ktorá je zameraná na domácich aj tranzitných cestujúcich, najmä tých, ktorí šoferujú na dlhšie trate. Cieľom kampane je znížiť počet dopravných nehôd v dôsledku únavy a zvýšiť bezpečnosť na cestách. Hlavným zastrešovateľom kampane je Agentúra pre bezpečnosť v doprave, z ktorej Branko Stamatovič zdôraznil, že hlavným odkazom kampane je, aby šoféri vždy po dvoch hodinách jazdy urobili pauzu aspoň na 15 minút. Myslieť na bezpečnosť však treba už pred cestou. Ak sa chystáte na dlhšiu cestu, je potrebné aspoň 7 dní pred cestou urobiť technickú kontrolu vozidla. Skontrolovať by sa mali základné funkcie auta, aby auto vyšlo na cestu v dobrom stave. Informačná zastávka Vozy od Moran bola dnes aj pri mýtnej stanici Stará Pazova, kde sa šoféri môžu informovať o prejazdnosti ciest a čakacej dobe na hraniciach. Z agentúry apelujú na vodičov, aby šoferovali počas dňa, nie v noci, a aby včas reagovali, keď si na sebe všimnú prvé známky únavy. Na záver, operatívne centrum Automoto zväzu Srbska, kde sa šoféri môžu informovať na mnohé témy, je vo funkcii non-stop. S autami súvisí aj benzín a dnes boli opäť zmenené ceny pohonných hmôt. Od dnes do piatka 12. júla do 15. hodiny stojí liter eurodízlu 208 dinárov a liter benzínu 195 dinárov. Oproti minulým dňom eurodízel zdražil o 3 dináre po litri a benzín o 2 dináre. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v Starej Pazove v čase od 8.30 do 12.00 hodiny nebudú mať elektrický prúd užívateľia v ulici Svetosávska od čísla 36 po 108. Dnes aj po druhom zápisnom kole skončil zápis prvákov na stredné školy. Všetky tri stredné školy v Starej Pazove sú spokojné s počtom zapísaných prvákov a od septembra bude vytvorených toľko oddelení, koľko aj bolo plánovaných. V ekonomicko-obchodnej škole Vuk Karadžič sú zaplnené všetky miesta a nastúpi tu teda maximálny počet prvákov, čo je 196. Do technickej školy sa zapísalo 183 žiakov a je tu voľných ešte 10 miest. V gymnáziu bude od septembra 93 budúcich gymnazistov a otvorené budú 4 triedy podľa plánu a voľné miesta sú ešte. Všetci osmaci, ktorí zo zdravotných alebo iných dôvodov neabsolvovali záverečné skúšky, tzv. Malú maturu v júnovom termíne, budú ju môcť urobiť od 14. do 16. augusta. Pláž Venécia v Starých Bánovciach je obľúbeným miestom na osvieženie a rekreáciu najmä počas leta a čoskoro sa opäť zaleskne v novom šate. Obec v spolupráci s miestnym spoločenstvom Staré Bánovce, verejnokomunálnym podnikom Čistoča aj vodovod a kanalizácia a súkromným podnikom Karin Komerc, ktorý zabezpečil piesok a bager, spustili práce na úprave pláže s cieľom poskytnúť občanom čo najkrajšie podmienky pri oddychu. Prví návštevníci sa tu zvyčajne
ukazujú hneď z rána, keď ešte nie sú horúčaví a vedľa sa z aktívneho oddychu tešia aj rybári. Dnes sa na teréne ešte pracovalo, stroje rozhrňali piesok a ako vyhlásil predseda miestneho spoločenstva Staré Bánovce Radislav Savič, na návštevníkov čakajú aj niektoré novinky. Na novú pláž potrebujú teraz 500 kubíkov piesku. Napriek tomu, že vandali zničili už postavené sprchy, tak podnik Vodovod a kanalizácia daroval ďalšie 3 sprchy a podnik Čistoča sa postará o kontajnery na smetie. Počas víkendu sa práce ukončia a pláž bude čoskoro dostupná pre všetkých. Dnes je sviatok svätého Cyrila a Metoda. Považujú sa za patrónov Európy a ich misia patrí k najvýznamnejším v ranokresťanskej Európe. Narodili sa v Solúne v Severnom Grécku. V roku 863 poslal cisár týchto bratov ako vierozvestcov na Veľkú Moravu, aby hlásili evanjelium, zostavili slovanské písmo hlaholiku a preložili do staroslovenčiny liturgické a biblické texty. Rok 863 je teda významným medzníkom a nachádza sa aj v zlatej farbe na vynovenej kostolnej veži chrámu v Starej Pazove. Dnešný deň sa na Slovensku zaznamenáva aj ako Deň zahraničných Slovákov. Pripomína sa od vzniku Slovenskej republiky v roku 1993. Každoročne sa slávnostné kladenie vencov ku základnému kameňu pamätníka slovenského vysťahovalectva koná v Bratislave v sade Janka Kráľa a organizátorom je Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Zúčastňujú sa tu predstavitelia štátu, Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí aj Slováci z rôznych kútov sveta. Dnes do obeda v rámci programu vystúpili mládežnícky dychový orchester z Maďarska, speváčka Anna Hrabčáková-Hradská z Kalifornie a operný solista Ivan Ožvát zo Slovenska. Na slávnosti nechýbali predstavitelia zo Srbska, z Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a NVU Hlas ľudu. 25-ročná Branka Čimičová z Nových Bánoviec je úspešnou odbornou terapeutkou a už 3 roky sa zaoberá touto prácou. Je ambiciózna a aj preto sa rozhodla, že sa zapojí do súťaží v masáži. Medzinárodná online súťaž v masáži mala základňu na Ukrajine a Branke priniesla zlatú medailu v klasickej masáži. Striebro získala na balkánskych majstrovstvách, je držiteľkou mnohých certifikátov, diplomov a ďakovných listov. V októbri sa chystá do Čiech na súťaž, kde sa predstaví v kategórii športovej masáže. Potom ju čaká Rumunsko, kde preukáže svoje zručnosti v disciplíne švédska masáž. Účasť na takej súťaži vôbec nie je jednoduchá a dodržiavať sa musí mnoho pravidiel. Napríklad, okrem rúk sa žiadnou časťou tela nesmie dotknúť klienta. Hodnotí sa postoj maséra, technika, flow, teda súlad pohybu tela a rúk maséra, aj estetika okolo masážneho stola. Okrem ďalších súťaží v budúcnosti by chcela robiť aj výcviky pre mladé generácie terapeutov, aby svoje znalosti odovzdala talentovaným mladým. Pozvánka na nedeľu 7. júla do Staropazovského divadla. O 20. hodine tu začne koncert tradícií s názvom To se volí. Publiku sa predstaví 8 folklórnych súborov zo Starej Pazovy, Novej Pazovy, Vojky a tiež z ďalekej Austrálie. Z druhej strany Zemegule vystúpi súbor Oplenac z Adelaide, kde je umeleckým vedúcim a choreografom rodák z Vojky Alexander Brankovič. Z Austrálie prichádza 50 tanečníkov a spevákov a na pódiu sa predstavia všetky vekové kategórie. Koncert podporili miestne spoločenstvo, Stredisko kultúry Stará Pazova a mnohí sponzori. Vstup je voľný, všetci ste srdečne vítaní v nedeľu o 20. v divadle. Pozvánka na letné kino Pod holým nebom, ktoré sa organizuje každý víkend počas leta pri obchodnom centre BIK. Filmové projekcie sú na pláne aj tieto dni, vždy so začiatkom o 9. hodine večer. Tentoraz je na programe piatok film Moulin Rouge, v sobotu Umri mušky a v nedeľu Divle priče. Vstup je voľný, zabezpečené budú početné stoličky pre návštevníkov a obchodné centrum BIK ponúka počas soboty a nedele aj autobusový prevoz zdarma. Jedna linka ide v smere Batajnica od kostola cez centrum Novej Pazovy po obchodné centrum. Druhá linka začína pri taxi stanici v centre Starej Pazovy a smeruje k BIKu. Odchody autobusov sú každú hodinu v čase od 10. do 20.30.
Táto preprava je zdarma pre všetkých, počet miest v autobuse je ohraničený. Presný grafikon odchodov autobusov je zverejnený na facebookovej stránke BIK Nová Pazova alebo na stránke rtvstarapazova.rs. Ostaneme ešte pri Bigu a máme pozvánku pre tých najmenších. Zajtra v čase od 17. do 20. hodiny sa deti budú môcť osviežiť pri obchodnom centre Big na tzv. Pena Party. Party sa bude konať pod holým nebom a o zábavu bude postarané v naozajstnej bielej pene. O aktivity sa postarajú animátori, ktorí sa na deti veľmi tešia. Zábava na Pena Party je bezplatná a pre deti to bude určite nezabudnutelný zážitok. Od dnes do 13. júna v Starej Pazove a okolí, teda v Starých a Nových Bánovciach, Surduku, Belegiši, Golubinciach, Vojke a Krneševciach, je naplánované postrekovanie dospelých foriem komárov zo zeme a zo vzduchu. Postrekovanie sa realizuje v čase od 18. do 23. hodiny. V prípade nepriaznivého počasia sa postrekovanie presunie na iný termín, o čom vás budeme vopred informovať. Používať sa bude biocid Delta Sect, ktorý je toxický pre včely. Upozorňujeme včelárov, aby svoje úle presťahovali aspoň 5 kilometrov od spomínaných miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Cez víkend teplejšie ako dnes, v sobotu polooblačno, viac slnka, oblakov menej, v nedeľu slnečno. Sobota teplomer 20 až 33 stupňov, nedeľa 21 až 34 stupňov. Ešte v skratke vietor, v sobotu mierne zafúka, prevažne z východu, v nedeľu slabúčko zo severovýchodu. Vojvodinský kalendár je plný zaujímavých mien pri dnešnom dátume Cyril a Metod. Zajtra spomienka majster Ján Hus. Piatkové správy končia, želáme vám príjemný víkend.